že... Ale málo ľudí tu bolo dnes, Mariana, že? Mariana, si tam? Mariana! No na teba kričím! A čo na mňa zjapeš? No tak a čo by som potichu rozprával, aby si počula? A čo? Čo máš nové? Čo sa vlastne vypytuješ? Ty si začala. Tak, dobre no. Nie. Tak vieš co? Idem ja. Poď, ja som si pustila radičko. A mi tu šupuje riadne. Parádne. Ocino také počúval. A ja som si to zaľúbila, lebo som celý život s ocinom bola. Aj ma učil tancovať, aj brata, aj sestru. Všetky, celú rodinu, aj starku naučil. On mal taký nový tanec. Ani neviem, jak sa volal. Dobrý. Dobrý večer. Á, dobrý, to ste zase vy. Čo to tu máme, nejakú zábavku? Žiadnu zábavku, leštím tu stôl pre pána primátora, viete? A pred 180 ľuďmi? A čo ja viem, mi nakázali, no tak budem za peniaze leštiť aj neviem, aj na štadióne. Ja som dostal echo. Aké echo máte? Zhromažďujú ľudia. Časopis Echo vychádza takých teraz. Echo, čosi niečo, neviem, nepamätám si. Odkiaľ vychádza to echo? Aké echo? To vychádza. Nevychádza, to je časopis, to nevychádza. A vychádza, vidíte, niekto to musel vytlačiť. Čo by ste rád, pán policajt? Zistiť, že za akým účelom sa tu občania stretli ako. Čo tým chcete povedať? Ty to myslíte? Máte nejaké požiadavky? Vodu vám nedáme. Čo od nás chcete? Sa dá zariadiť? Ale až potom, čo vás zatkneme. Mňa prečo zatýkať, veď ja som slobodná, frivolná občanka. A kto mi povie prvý? A máte zle oný, Golier, ste neporiadný, ha? Som vás načapala, vás pôjdem žalovať tomu onému na... Sekundičku. Pardon. Boha, ty mi nemôžeš povedať, že mám najprv Golier. Tak, pristupovali. Nemám naozaj nič, mám pre vás. Nemám. Čo by ste? Zase budete víno? Gitaru? Čo, potrebujete struny kúpiť? Či čo by ste potrebovali? Zahrať! Zahrať! A však už som to chytal, tak si tam sadíte a zahrajte. Alebo ešte, no, tu sa bude zahrať. A čo idete robiť? Len tak ako hrať? No máte kde ide? Ste fakt sa museli prísť? Ja tu mám na to zodpovednosť, aj kľúč, aj všetko. Sa to nemám. Viem, až ty sedmičky skôr. Ja som tam. No, tak a viete všetko. No tak hrajte už teraz. A nie, že sa budete loziť cez peklo. Ale nie, vy ste takí spomalení všetci. Myslíte vážne? Ďalší odchádzajú, vidíte? Odchádzajú, keby aspoň aspoň že čo házali, alebo ďalší Chcel by som sa spýtať, že to je vlastná tvorba niečo. To napodobniete možno. Možno by to bol dáky pokus za dáky underground, jak sa dají. Lebo si hráva, viete, on hráva v kapele takej, ja neviem, jak sa volá. Neviem, ako tie kalorické výrazy. Ale nie, dajte ešte raz. Dajte ešte raz, ja si to rado vypočutujem. Mám to odhľadňa ľudí? Dobre, poďme. No, to sa zachytám.
Corazón! Ja skočím asi dávať z televízie, že by som videl. Ja nie, keď som na týchto nástrojov. Ale štít. Tento pár máš takýmito ľuďmi. Naleštiť. Potom hoci kto príde, no naleštiť. Naleštiť toto, naleštiť hento. Naleštiť. konci tejto galaxie, po 3850 rokoch cestovania, Próza! to náš červený trpaslík znova normálny. Začíname dýchať a cítime sa šťastne. Mačka je znova mačkou. A kuže Vindalu zomrelo. Sme šťastní, lebo tam, na dosah našich očí, je zem, je naša rodina.